Komentátor politického diania Peter Tóth sa ostro vyhradil voči denníku SME a jeho novinárkam, najmä Nataši Holinovej, za údajné zľahčovanie atentátu na Roberta Fica. Tvrdí, že premiér má nielen právo, ale aj povinnosť politicky poukazovať na tento čin. Tóth označil útočníka Cintulu za obeť progresívnej propagandy a vinu za atentát pripisuje aj novinárom. Zdôraznil, že atentát musí byť mementom pre spoločnosť. Ak nechcete prísť o najnovšie správy, odoberajte kanál Slovensko v politike. Holinová zo SME je druhou vicemis scény progresívnej agitácie a propagandy. Pôvou vicemis propagandistického kurníka je, pochopiteľne, jej šéfka Beáta. A nespochybniteľnou miz je, samozrejme, Lipšicová Žinenka Tódová, kamarátka Pamely. SME sa už niekoľko dní venuje atentátu na Roberta Fica. Sebe vlastným spôsobom. Z obete atentátu robia viníka, lebo vraj nechutne zneužíva atentát na politické ciele. Tak teda neviem, keď kto si na Facebooku napísal, že Zuzana zo skládky má veľké pozadie, tak z toho bol v podaní progresívnej propagandy zločin proti ľudskosti a útok na základy demokracie. Keď politicky sfanatizovaný starec prestrieľa brucho predsedovi vlády, smetiari sa už rok tvária, že si za to vlastne môže sám. A Holinová v podobnom duchu napíše honosne nazývaný komentár, v ktorom na adresu Roberta Fica uvádza, že istý politik zneužíva atentát na politické účely. Tento týždeň som už napísal, že premiér sa s ohľadom na prežitú traumu vyjadruje o dokonanom strelnom útoku na jeho telesnú integritu ešte veľmi mierne a striedmo. Dnes zájdem o krok ďalej. Človek, ktorý prežije politicky motivovaný atentát, má plné právo používať a využívať tento fakt v politickom diskurze. Ba dokonca je povinný to robiť, pretože jeden akt politicky motivovaného násilia za použitia strelnej zbrane má potenciál prerásť do rozsiahlejších násilných stretov. Atentát Handlovej sa musí stať mementom s jednoduchým heslom, preloženým do všetkých slovenských nárečí. Nikdy viac. Novinárky ako Holinová môžu nariekať, koľko im hodlá ráčia. Ich nevábne znejúce verbálne prejavy nič nezmenia na fakte, že pôvý politicky motivovaný atentát histórii moderného Slovenska spáchal pojašený starec, sfanatizovaný progresívnou propagandou a agitáciou, akú s dennou periodicitou produkujú intelektuálne kalibre typu Holinová, Beáta Balogová a Tódová. Samozrejme, majú množstvo spolupáchateľov, pretože im pri tejto odpudivej činnosti výdatne asistujú od Šimečkovho otca, cez someliera krabicových vín Šuca, Leška, kostolného Árpiho, čo sa mu od zloby huba kriví, až po adolescentného Ghannama. Robert Fico má nielen právo, ale aj povinnosť pripomínať, že Juraj Cintula bol opozičným aktivistom, sfanatizovaným nenávistnou, tendenčnou, realitu kriviacou a emóciami manipulujúcou produkciou novinárov scény progresívnej agitácie a propagandy.